Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa hernému engineu Phaser 3. Využívame pri tom časopis Svet Phaser, jeho vývojársky log. Dnes nás čaká lekcia na tému ťahaj a pusti. Budeme tam využívať asety, ktoré už máme z predchádzajúcej lekcie. Je to spriteový hárok s kartami spolu s príslušným JSON-ovským súborom. Každý herný objekt je možné ťahať. Ak použijeme metódu setDragable, ide o metódu vo vstupnom manažeri, takže ju budeme používať cez thisInput. No a táto metóda má ako svoj argument buď jediný objekt, alebo pole objektov. No a keď túto metódu použijeme, tak všetky tieto objekty bude možné ťahať. Máme tu, myslím, že 200 kariet, ktoré sú rôzne otočené, rôznej veľkosti, všetky je možné ťahať. A to ich tu nevidíme ešte všetky, pretože bude možné aj scrollovať. No aj tie nové karty, ktoré sa objavia po scrollovaní, aj tie bude možné ťahať. No a máme tu aj paralaxový efekt pri tom scrollovaní. Karty, ktoré sú menšie, ktoré sú ďalej, tak tie sa budú pri tom scrollovaní pohybovať pomalšie. Tie objekty, ktoré budú nastavené ako ťahavé, majú vlastné špeciálne udalosti. Nebudeme tu všetky využívať, ale dobre o nich vedieť, pretože zatiaľ dokumentácia ešte nie je dokončená. Medzi tie špeciálne udalosti patrí začiatok ťahania, ťahanie a koniec ťahania. Sú tu aj možnosti, prahové možnosti, ktoré nám určujú, že kedy bude možné tie objekty ťahať. Môžeme nastaviť čas ťahania, po akom čase, keď sa snažíme ťahať, naozaj začneme ťahať, a vzdialenosť ťahania, na akú vzdialenosť musíme sa pokúsiť ten objekt potiahnuť, aby sme ho naozaj potiahli. Napríklad môžeme nastaviť, že to ťahanie začne až po 2 sekundách, alebo až vtedy, keď pohneme ten ťahaný objekt aspoň o 10 pixelov. Vymazal som index.js, index.html a štýly zostali bez zmeny. Najskôr si naimportujeme Phaser. Potom vytvoríme ten konfiguračný objekt. Ako v minulých lekciách, bude tu len jedna zmena. Typ renderovania bude WebGL. Rodičovským prvkom bude element ID Yeti. Šírka plátna bude 1024, ale bude umožnené scrollovanie, pohyb kamery, takže tá šírka bude v skutočnosti dvojnásobná. A podobne aj výška bude nastavené 600, ale pri scrollovaní až 1200. Vytvoríme si objekt scény a k dvom preddefinovaným metodám, prednahrávanie a vytvorenie, pribudne v tejto lekcii tretia metóda, aktualizácia. Vytvoríme si globálnu premennú karty, do ktorej budeme ukladať skupinu kariet, aby sme ich potom mohli jedným príkazom všetky rotovať práve využitím tej metódy aktualizácia update. Vytvoríme si novú inštanciu Phasera. Kde využijeme ten konfiguračný objekt. Môžem to dať aj pri seba. Teraz definujeme funkciu prednahrávanie.
funkciu vytvorenia a funkciu update. Bude mať dva argumenty čas a delta. No a môžeme si hneď ukázať, čo je to ten čas. Vytlačíme do konzoly čas. Spustíme webpack a aj server. Musím to naskôr uložiť a spustím webpack aj server. Bude nás zaujímať ten čas konzola. No a tu vidíme, ako sa mení ten čas. Ten čas je v milisekundách, hra už beží 16 sekúnd. Teraz si dáme vytlačiť premennú delta. A vidíme, že je to hodnota 16,66. Ako sme tú hodnotu dostali? Ak predpokladáme, že frame rate je 60 snímok za sekundu, tak keď vydelíme jednotku 60, tak dostaneme približne to číslo 16,6 milisekundy. Ideme si nahrať spriteový hárok pomocou loadera. Nenahrávame obrázok, nahrávame atlas. Zadávame najskôr kľúč, pod ktorým budeme pristupovať k tomu hárku. Môžem ho nazývať karty. Nájdem ten hárok. Nájdem ho v priečinku asety. Pod priečinku atlas. A meno toho hárku je karty PNG. A teraz nahrám aj príslušný JSONovský súbor. Prvá otázka je, čo myslíte, čo sa objaví, keď pridám herný objekt, obrázok na súradnici 0,0 a ako kľúč použijem karty. Objavia sa všetky karty, celý ten hárok. Objaví sa toto alebo niečo iné. Uložíme to a vidíme, že sa nám objavila iba jedna karta. Defaultne je origin nastavený na stred. Keby sme si pozreli ten JSONovský súbor, tak tu máme rôzne mená, napríklad Joker. Tak môžeme to skúsiť. Či sa nám zobrazí ten žolík. A máme ho tu. Zrušíme tieto vlastnosti pre div. Urobíme z toho komentár pomocou lomítka a hviezdičky. Tu ten komentár ukončíme. Takže aby sme mohli tie karty zobrazovať, musíme nejako získať prístup k menám všetkých tých spriteov v tom hárku so spriteami. A na to využijeme textúrový manažer, ku ktorému sa dostaneme cez test textúry. Môžeme si ho zobraziť do konzoly. Takže test textúry. Máme ten objekt, zaujíma nás list a tu máme
karty. A k tomuto sa potrebujeme dostať k snímkom. Potrebujeme mať tieto mená, aby sme ich mohli použiť na zobrazenie. No a dostaneme sa k ním cez metódu get, kde zadáme ten kľúč. V našom prípade kľúč sú karty. A získame tie mená cez metódu get frame names. To sme už robili aj v jednej z predchádzajúcich lekcií. Uložíme a vidíme, že máme pole s 54 prvkami s kľúčmi pre tie jednotlivé sprajty. Takže môžeme si to ponechať a uložíme ten výsledok do premennej mena snímok. No a to využijeme tieto mená na zobrazenie tých kariet na platne. Zobrazíme 200 kariet. Takže to počítadlo I sa bude meniť až po 200, od 0 po 200. Maximálna hodnota pre I bude 199, a keďže začíname od 0, tak to bude 200 obrázkov. Tu si vytvoríme premenné X. Premenná X bude obsahovať náhodné číslo. Na to využijeme matematický menný priestor a metódu medzi. A budeme losovať čísla od 0 až po 2048, čo je dvojnásobok tejto šírky. Pretože, ako som povedal, tie karty budú aj mimo plátna a dostaneme sa k ním pohybom kamery. No a podobne aj Y. Tiež sa dostaneme do toho matematického menného priestoru. Použijeme tú istú metódu, len s inými argumentmi. Výška je 600. Tak dvojnásobok bude 1200. Takže už máme určené, kde ten obrázok chceme zobraziť. Vieme mená všetkých snímok. Takto môžeme vytvoriť herný objekt. Nazveme ho obrázok, pretože ho budeme používať. Herný objekt sa vytvára metódou thisAdd. Ideme vytvárať obrázok, kde ho ideme vytvárať na súradniciach XY. Aký bude kľúč karty. No a keďže máme hárok so snímkami, tak musíme z toho hárku aj nejaký obrázok vybrať. Na to použijeme opäť matematický menný priestor, triedu na generovanie náhodných dát a povieme mu, že nech vyberie niečo z tohto pola snímok. Uložíme, vyskúšame, či to funguje. Máme tu naše karty. Vidíme, že niektoré sú aj mimo. Teraz ešte tie obrázky upravíme. Nastavíme ich, aby boli interaktívne, aby sme ich mohli ťahať. Všetko ešte robíme v tom cykle for. Takže obrázok buď interaktívny,
nastavíme veľkosť toho obrázka pomocou metódy nastav mierku. Opäť tu využijeme matematický priestor. No a tento raz nepoužijeme metódu between, ale float between, čo nám losuje náhodné čísla, desatinné náhodné čísla. A medzi 0,25, to znamená, budeme zmenšovať tie obrázky medzi štvrtinou a celou veľkosťou. Takže maximálne sa môže zmenšiť na štvrtinu, alebo zostane bez zmeny. Uložiť a môžeme si to pozrieť. Vidíme, že obrázky sú rôznej veľkosti. Ešte ich môžeme aj natočiť. Obrázok nastav uhol. A ten uhol budeme nastavovať medzi 0 a 359. Matematický menný priestor, metóda medzi 0 stupňami a 359 stupňami. Uložím. Máme obrázky rôznej veľkosti natočené. No ako sme videli v tom úvodnom texte, tak to, že chceme, aby nejaký obrázok sa mohol ťahať, to sa nastavuje cez vstupný manažér. Takže použijeme input a metódu nastav ťahateľné. A pre aký objekt? Pre objekt obrázok. No, toto same nestačí. Keby sme si to pozreli a skúsili niečo ťahať, tak nič sa nedieje. Musíme pridať aj ovládač udalosti pre udalosť ťahania. A ten už nastavujeme mimo toho cyklu for. Ale stále je vo funkcii vytvor. Keď použijeme tú metódu nastav interaktívny, tak sa potom k udalostiam dostaneme cez this input udalosti a metóda on, kde nastavujeme najskôr typ udalosti, ktorý nás zaujíma, zaujíma na ťahanie, a potom ovládač udalosti. Funkcia, ktorá sa zavolá, keď tá udalosť nastane, s argumentom udalosť. Čo tá funkcia bude robiť? Najskôr si vytlačíme do konzoly ten objekt udalosť. Uložíme. Zobrazíme konzolu. Idem ťahať žolika. Tak vidíme, že udalosť nastala. A čo nás bude z tej udalosti zaujímať? Tieto dve premenné, drag x, drag y, a bude nás zaujímať aj na ktorom hernom objekte tá udalosť nastala. Vidíme, že nastala na žolíkovi. No a pri ťahaní sa mení x a y súrovnica herného objektu. K hernému objektu, ktorý ťaháme, sa dostaneme cez udalosť, herný objekt, ako sme to videli, v prípade žolíka. No a chceme nastaviť jeho x súradnicu. Nastavíme ju na tú súradnicu drag x v prípade
x-ovej súradnice a podobne to urobíme aj pre y-ovú súradnicu. Alt Shift, šípka dole. Y-ová súradnica toho ťahaného objektu bude drag y. Uložíme. No a teraz by už malo byť možné ťahať. Vidíme, že to funguje. Len nie je to dobré z hľadiska perspektívy. Vidíme, že malé karty sa nám objavujú aj pred veľkými kartami. My to chceme urobiť tak, aby tie malé karty akože boli vzadu. To má znázorňovať tá veľkosť perspektívu. Všetky karty sú akože skutočne rovnako veľké, ale keď ich vidíme malé, tak tým ako chceme naznačiť, že sú ďalej. Nie, že sú menšie veľkosti. Pridáme nastavenie Z-indexu. Obrázok. A nastavenie Z-indexu. A nastavíme ho podľa zväčšenia smere osy X. Čím bude mať obrázok väčšie zväčšenie, tým bude viacej vpredu. A čím menšie, tým bude viacej vzadu. Takže zväčšenie smere osy X uložíme. No a teraz by ten malý obrázok sa nemal nejako dostať pred. Stále ide pod, aj pod tento, lebo je menší ako 5 károva. 5 károva by mala byť nad všetkými tými malými, ale keď pôjde cez osmičku srdcovú, tak pôjde pod ňou. No a osmička srdcová by mala byť nad všetkými. V prípade kariet rovnaké veľkosti záleží na to, v akom poradí boli pridané na plátno. Čím neskôršie, tým sú vyššie. Ideme pracovať s tou skupinou. Vypravili sme si premennú karty, ale zatiaľ sme ju nikde nevyužili. Vytvoríme v tej funkcii vytvor herný objekt skupina. Takže dáme karty, rovná sa. Herný objekt sa pridáva pomocou thisAdd. A ideme pridávať skupinu. Vytvorili sme herný objekt skupina, zatiaľ je táto skupina prázdna. A budeme do tejto skupiny postupne pridávať všetky obrázky, ktoré vytvárame v tom cykle for. Môžeme sem pridať do skupiny karty. Pridaj obrázok. No a na čo túto skupinu kariet vytvárame? Vytvárame ju na to, aby sme teraz jedným príkazom mohli zabezpečiť otáčanie všetkých kariet. V metóde update zavoláme tú skupinu karty, preto sme to urobili globálnou premennou, hneď tu na začiatku, aby sme mali k tomu prístup ľubovoľnej funkcii. Takže karty a otáčaj. Je rozdiel medzi otáčaj a nastav uhol. Nastav uhol sa nastaví pevný uhol a otáčaj sa k tomu nastavenému uhlu pripočíta nejaký uhol. A ten uhol sa bude pripočítavať 60 krát za sekundu. Ak máme FPS 60 vložiť. A teraz sa nám tie karty otáčajú. Ale stále sa dajú ťahať. A stále funguje aj tá hĺbka. Najmenšie karty sú najďalej. To je vlastne všetko, čo môžeme urobiť s tým ťahaním. Teraz ideme na to scrollovanie. Musíme si najskôr pridať ovládanie. Vo funkcii vytvor. Môžeme to dať tu. Si vytvoríme kurzory, môžeme to nazvať šipky. Pre
pretože ovládať budeme hru pomocou šípok. Kameru budeme ovládať pomocou šípok. Využijeme opäť ten vstupný manažer. Dostaneme sa ku klávesnici. A vytvoríme objekt. V ktorom Phaser automaticky určí, ktoré klávesy sa budú používať pre príslušný smer pohybu. Mohli by sme si to aj vytlačiť. Uložíme. Vidíme, že je to objekt. Máme tu určené 4 smery, 4 vlastnosti. A vidíme, že keď budeme chcieť ísť smerom nadol, tak použijeme kláves s kódom 40. Môžeme si to ukázať aj na stránke keycode.info. Stlačím šípku nadol a vidíme, že má kód 40. Šípka nahor 38. 40 nadol, nahor 38. A podobne tu máme ľavo vpravo. Takže ľavo 37, ľavo 37, vpravo 39. Už vieme, čo tento riadok kódu vytvorí. Takže ovládanie máme pripravené. A teraz ideme vytvárať ďalší konfiguračný objekt, tento raz konfiguračný objekt pre kameru. Môžeme to nazvať ako chcem. No, nazvem to config kamera. Vyberieme si kameru. Bude to hlavná kamera. No a pridáme tej kamere ovládanie. Keď budeme chcieť ísť doľava, tak použijeme šípky doľava. Použijeme z toho objektu šípky vlastnosť left, čím získame prístup tej klavese doľava. Keď stlačíme klavesu doľava, tak kamera sa posunie doľava. Doprava. Tu tiež využijeme tie šípky a nájdeme si, čo sme priradili, akú klavesu pre pohyb doprava, pretože samozrejme mohli by sme ovládať kameru aj pomocou iných kláves, pomocou písmen. Pre pohyb hore sa pozrie do objektu šipky a zistí, aký kláves je tam priradený. Pre pohyb nadol sa pozrie do toho istého objektu, tento raz hľadá vlastnosť dole. Zrýchlenie, pretože to scrollovanie sa bude postupne zrýchlovať. 0,04, ťahanie 0,0005 a maximálna rýchlosť scrollovania 0,7. Konfiguračný objekt pre kameru by sme mali. Teraz ten konfiguračný objekt priradíme k tej kamere. Vytvoríme si novú premennú ovládanie. Získame prístup ku kamerám, k metóde
na ovládanie jej pohybu, jemné ovládanie pohybu a tam dáme ten náš konfiguračný objekt config kamera. Keby sme to nechali takto, tak by sme nemali prístup k tejto premennej ovládanie v update, tak musíme z toho urobiť globálnu premennú. Tak pridáme sem aj var ovládanie. V tomto vzorovom programe to nie je, pretože nepoužíva striktný mod. A tu keď vytvoríme premennú bez kľúčového slova var, tak tá premenná sa stane automaticky globálnou. My máme striktný mod, tak keby sme nepoužili to kľúčové slovo var, tak by nám to vyhodilo chybu. Pridáme to ovládanie do funkcie update. Takže ovládanie. A zavoláme metódu update s argumentom delta. Uložíme, zistíme, či tu nemáme nejakú chybu. Vyzerá to byť v poriadku. Tak skúsim použiť čipku. Nefunguje mi to. Tu mám chybu. Akcelerácia tu mala byť. Uložím. Tak vyskúšam šipku. Doprava, doľava, hore. A vidíme, že sa dostaneme aj mimo tej vymedzenej oblasti. Nastavíme obmedzenie pre tú kameru. Hlavná kamera. Bude sa môcť pohybovať iba v oblasti. Ľavý horný roh 0,0, šírka 2048 a výška 1200. Tak idem doprava. A ďalej ma to už nepustí. Idem nahor. Som hore, takže nič sa nedeje. Idem smerom nadol. A vidím, že môžem ťahať aj tie nové karty. Len zatiaľ sa všetko pohybuje rovnako. Všimnime si tú malú Peťku a Žolíka. Stále sú pri sebe. Ak chceme nastaviť paralaxový efekt, tak musíme pridať skolovací faktor. Takže obrázok, nastav skolovací faktor. Čím menšie číslo bude ten argument, tým sa bude daná vrstva pohybovať pomalšie. Takže využijeme tam opäť obrázok a jeho zväčšenie alebo zmenšenie smere osy X. Všimnime si krížovú dámu. Vidíme, že jej poloha vzhľadom iným kartám sa mení. Tak všetko funguje tak, ako má. Môžeme ťahať hoci ktorú kartu, keď je vzadu, tak je naozaj vzadu, že sa pohybuje za väčšími kartami. Môžeme scrollovať a môžeme ťahať hoci ktorou kartou, ktorá sa objaví, a pohyb kamery je obmedzený na daný priestor.